počúvam rádio. Lebo ja takýmto veciam neverím. Nechcem drahé auto a nechcem drahý byt. Lebo ja takýmto veciam neverím. Pohodička, easy peasy. Dobrý, objednali ste si lyže? Áno. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja takýmto veciam neverím. Ja takýmto veciam neverím. Ja takýmto veciam neverím. Ja takýmto veciam neverím. OK. Treba tvrdo makať a treba si veriť. Ale ja takýmto veciam neverím.